Tak vás opäť všetkých vítam, tentokrát u porovnávacej recenzie. V tejto mini recenzii si porovnáme Lynx LC06 ako najlacnejšiu dostupnú termovíziu v čase natáčania tohto videa. OWL OH35, ktorý je vlastne v podstate jeden z takých prvých monokulárov od Higmikra. A samozrejme toto je novšia rada, ale z tohoto vychádzali monokuláre od Higmikra. Falcon FH25, čo je v podstate taký novší monokulár od Higmikra. OWL je podstatne slušnejšia termovízia, ale napriek tomu, že šošovka má priemer 35 mm oproti tomu Falconu, a povedal by som, že nebadám medzi Falconom a OWLom žiadny extrémny badateľný rozdiel vo výkone. Povedal by som, že čo sa týka tej rozlišovacej schopnosti, sú na tom dosť podobne. Takže rozdiel medzi OWLom a Falconom nepozorujem v rámci výkonu žiadny. A rozdiel hlavne, ktorý pozorujem, je v tom, že OWL je taký starší model zariadenia, kde tak neintuitívne pri sebe tie ovládacie prvky. Není tam podsvietené ani vypínanie ako pri Falcone, kde to je krásne oddelené s takou medzerou na konci a vlastne je to aj podsvietené, takže sa to dá ľahko identifikovať. OWL má aj takú nevýhodu, že sa na ňom nedajú vymeniť baterky, aj keď musím uznať, že počas jednej polovačky aj dvoch polovačiek v podstate je OWL kvázi nevybiteľný. Tá batéria je dostačujúca, ale musíme si pripustiť možnosť, že časom všetko degraduje a tá baterka, ktorá sa nedá vymeniť, môže byť dôvod, prečo by som si ja toho OWLa asi nekúpil už, keďže Falcon je novší model s lepšími ovládacími prvkami s vymeniteľnou batériou. To je asi taký najpodstatnejší rozdiel. Falcon FH25 sa mi páčil trochu viac, aj keď myslím, že je o trošku dlhší, aj keď má taký užší profil. Je to taká trúbka, taká konzerva, ale veľmi sa mi na ňom páčilo práve to, že tie ovládacie prvky boli každopádne lepšie doriešené. Hlavne sa mi páčilo, že bolo podsvietené tlačidlo vypínania, to znamená, že keď vypnete displej, šetríte baterku a viete, aj keď ešte to zariadenie nepoznáte, tak viete proste hneď trafiť vypínanie a pozerať do toho zariadenia. Takisto bolo oddelené trošku ďalej od ostatných tlačidiel a medzi jednotlivými tlačidlami bolo tiež viac priestoru. Takže za mňa je Falcon lepší skrz ovládacie prvky a to, že sa tam dá kvázi meniť baterka tak, jak človek potrebuje. So zariadeniami som v podstate spokojný, nemám im čo iné vytknúť. V čase, keď som natáčal toto video, Falcon bol lepší aj v tom, že sa tam dalo, ak ste zariadenie vypínali, tak ste mohli prerušiť vypínanie ťuknutím do tlačidla vypínania a pri OWL to nebolo možné, ale myslím, že po novej aktualizácii sa to dá už určite aj s OWLom, pretože nedalo sa to ani na zariadení Higmikro Cheetah, s ktorým vám natočím recenziu na budúce. A tam sa to tiež nedalo a teraz sa to už dá, dokonca tam je aj balistická kalkulačka v novom update, takže určite si to updatenite. Stojí to za to a funguje naozaj super. Takže za mňa Falcon je top. Tá FH25 sa vyrovná OH35 OWLu. Obidve tieto zariadenia ale splňujú všetky predpoklady pre termovízny monokulár, ktorý sa dá využiť na pozorovanie polovnej zvery. Samozrejme na rozlišovanie trofejovej zvery bude vždycky lepší nočák ako termovízia. Ale na hľadanie zvery ako takej v okolí posedu alebo v rámci revíru OWL, Falcon splňujú všetky moje očakávania, čo by som očakával od termovízií. Zariadenie Higmikro Lynx LC06 nepovažujem ako dostačujúce termovízne zariadenie na akékoľvek polovné účely. V podstate by sa dalo povedať, že všade s týmto zariadením uvidíte nejaké machule, ktoré by náruživý polovník mohol považovať za diviaky, ale nie je tomu úplne tak. Takže ako minimum považujem Lynx Pro LE 10, s ktorou si natočíme recenziu v nasledujúcom videu. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať odber
like, prípadne nejaký komentár, sledovať nás na Facebooku, Instagrame, YouTube a sledovať naše blogy na tacticality.eu, kde sú veľmi zaujímavé články o zbraniach, konkrétne posledný je o puške G3 a zbrojovke Heckler a Koch. Takže chystáme pre vás ďalšie blogy, ďalšie videá, vidíme sa čoskoro, zatiaľ sa majte.